Nech ti nevadí, že so životom neladíš, všetko v pohode sa zvládnuť dá. Kým máš rád, žiješ akorát a v tom je celá záhada. Nech ti nevadí, veď ja ťa opäť naladím a hneď sa všetko krajšie zdá. Aj keď máš na mále, ešte stále som tu ja. Zuza, toto čo je? Toto? Záhradná sedacia súprava, čo nevidíš? A koľko stála? No, stála iba 10 000, ale predávam ju až za 12. Už máme aj nejakých kupcov. No, už viem, prečo mám vybielený účet. Čo? Zuza, a koľko si toho kúpila? Iba 30 kusov. Iba? Ja som ti vravila, že už mám kupcov. Zuza, nerob paniku. Kam ideš? Idem Václovi pozerať hokej. Idem! Ahoj Jody, čo vyváraš? Ahoj František, práve som urobila segedín. Čerstvo ohriaty a nejaké zvyšky z nedele, dáš si? Ďakujem, už som jedol. Ty nie si labudník. Lábužník. Ahoj László. Ahoj František, poď sadni si, prehráva 6-3. Slovensko! Daj gól, daj gól! Heja, No heja, poď, heja, daj Slovensko! gól! No dajte ten gól, do toho, poďte, dajte ten gól! Rýchlo, bez toho napínavého sa útočí, prihráva Šatanovi a... Marta! Dali gól! Gól! Ale nám! Aha. Nech ti nevadí, že so životom neladíš, všetko v pohode sa zvládnuť dá. Kým máš rád, žiješ akorát a v tom je celá záhada. Nech ti nevadí, veď ja ťa opäť naladím a hneď sa všetko krajšie zdá. Aj keď máš na mále, ešte stále som tu ja. Zuza. Ale on sa smeje! Iba 30 kusov. Iba. Prestaň. Prestaň. Šandra! No, no. No, no, šanca, šanca. Dali gól.